Dnes sme sa tu stretli už pri druhom ročníku memoriálu pána Jaroslava Štrbu a Ivana Terema. Ja som veľmi rád, že minulý rok to neostalo len pri slovách, ale ostávame, alebo respektíve pokračujeme v tejto spomienkovej udalosti. Máme tu 10 tímov, takže čaká nás celodenný turnaj spomienkový. Takže som veľmi rád, že sa opäť zišli v takomto počte a že sa tá súdržnosť v Poltári aj naďalej tak rozvíja. Ja by som chcel osobitne privítať pani Olinku Teremovú, pani Jarku Štrbovú, Aninu Štrbovú a Ivana Terema a ostatných rodinných príslušníkov týchto dvoch pánov a takisto aj vás, všetky týmy, Boletín, Lučenec, Žabky, Dobrý ročník, hasičov, Spojenú strednú školu v Poltára, Mestský úrad Poltár, základnú školu, školskú, Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny, Siťárčin a základnú školu na ulici Slobody. Hralo sa mi veľmi dobre, na podiv, že sme mali obavy, tak hra bola celkom plynulá, boli sme zohraní, napriek tomu, že sme hrali minulý rok naposledy spolu v takejto zostave. Takže máme prvý zápas za sebou, bol úžasný, sme sa tešili na našich spoluhráčov a tešíme sa aj na ďalších. Tak chceme sa zúčastniť a chceli by sme vyhrať asi. My sa tešíme, my sme sa chceli hlavne zúčastniť a spoznať nových ľudí a vidieť to tu. No super, že sa to zase podarilo, no veľmi sa teším. Emócie sú u mňa zmiešané, radosť, smútok, všetko dokopy a raz prevláda jedno, raz druhé, ale veľmi sa teším, že sme sa tu zase takto zišli a je to výborné, no, výborné. Samozrejme, aj tento rok sme sa postarali o občerstvenie a pitný režim pre hráčov a tých všetkých, ktorí participovali na organizácii, či už rozhodcov, moderátora a ďalších. Chválime guľáš pre všetkých účinkujúcich. Bolo to trošku také časová tieseň z rána, ale hádam, to sa nám podarí stihnúť do tej jednej. Všetko preto spravíme. Nakoľko sme roztrúsené po celom Slovensku, tak vždy, keď sa dá, tak sa snažíme stretnúť, lebo ten šport nie je len o tých športových výkonoch, ale je to jednoducho aj o tých priateľstvách, ktoré sú na celý život. A nie je to len o tých priateľstvách, ktoré sú medzi dievčatami v tom družstve, v ktorom strávia polku života, ale je to aj o tom priateľstve, ktoré sa vybudujú medzi hráčkami iných družstiev z iných miest. Takže to priateľstvo proste, ktoré vznikne počas toho športu, tak to pretrvá. Ako povedal náš primátor, šport ľudí spája a prišli sme sem hlavne s tou istou energiou. Hráme po strašnej dlhej dobe spolu, naša banda, ale samozrejme také prvé miesto by bolo iba taká čerešnička na tejto torte. Akože ja som veľmi spokojná s týmto priebehom turnaja, čiže nemám čo vytknúť, ani ma nenapadá, čo by som zlepšila, som zatiaľ veľmi spokojná. Atmosféra je super, my tu máme aj taký malý repráčik, takže super, dobrí ľudia, partia, pivko, paráda. Je to perfektné, pretože sa tu stretnú ľudia, ktorí začínali s Jarom Štrbom, bola som to konkrétne ja. Začínali sme síce v novej škole, prvé tréningy boli s mojimi vlastnými deťmi a s ich spolužiačkami a prišiel za mnou Jaro a povedal: vieš čo, Janka, budeme hrať a trénovať, ja budem sa tomu venovať, prišiel som sem z Hnúšte a chcem sa venovať volejbalu, chcem sa venovať dievčatám. A tak Jaro Štrba, srdce nášho volejbalu, daroval všetko Poltáru
Venoval sa našim deťom, mojim dcéram, z nich vyrástli reprezentantky Slovenska. Bola som hrdá, šťastná mama, pretože naozaj Poltár sa dostal do povedomia celého Slovenska vo volejbale. Je to super, že sa to takto udialo a že pán primátor to takto zorganizoval a chce, aby sa to hralo ďalej a ďalej. Určite to nie je len o otcovi a Jarovi Štrbovi, ale aj o tom, že tí ľudia sa tu chcú stretnúť a chcú si zahrať volejbal. A je to, myslím, že aj od mesta teda pekné gesto. No ja by som sa chcel poďakovať hlavne všetkým, ktorí prišli v dnešný deň, či už hráčom, organizátorom tohto stretnutia, ale aj všetkým, ktorí tvoria tento dnešný veľký deň. A ja pevne verím, že tak ako sa hovorí, že medzi tým nebom a zemou niečo existuje, tak práve títo ľudia to tam, tieto osobnosti to cítia tam hore. No a dnešné podujatie podporila miestna pizzeria Ágy, konkrétne Dodo Polák, nejakými pizzami, takže aj touto cestou mu za to ďakujem. Neskutočne sa tešíme, fakt sa veľmi tešíme. Za mňa super, ja som veľmi spokojná. Nevravím, že nebude to lepšie budúci rok, sa polepšíme, ale bolo to za mňa úplne super. Úplne úžasný deň, všetko bolo tip-top, naozaj. Tretie miesto Žabky. Poltárske Žabky, ktoré sa hrali umiestnili na treťom mieste. Takže vedení Márie Sihelskej obhájili bronzovú medailu. Ja fandím vlastne aj dievčatám, ktoré sú odchovankyne poltárskeho volejbalu vďaka dvom pánom, ktorí sme sa teda dnes stretli. A veľmi som hrdá na to, že fakt sa tie dievčatá stretli aj v samotnom finále a semifinále. Takže jednoducho to tretie miesto je jasné, uvidíme, čo bude teraz, ale bude to zase ďalší skvelý, výborný zápas. Ja som veľmi rada, že som tu bola. Dokonca som zobrala aj dovolenku kvôli tomu. A som rada, že som videla tieto moje ženy. Aj všetkých ľudí, ktorí robili okolo volejbalu. Ja sa pridávam k tomu, čo povedala naša Aďa. Chlani prvý, tentokrát druhý, bojovali o finále, dokonca vyhrávali finále 1-0. Bohužiaľ, druhý si to nenavádal. Pocity sú, myslím si, že vynikajúce. Ja som tak rád za celý tím a som fakt hrdý na to, že sme vyhrali proti fakt vysokej triede hráčom, proti volejbaliskám, proti hasičom, proti mladým žabkám. Fakt akože klobúk dole pred každým a stále tomu, nechce sa mi ani tomu veriť, ja si tomu verím len zajtra ráno, hej. Takže je to super. Turnaja a tým je Siťar Díl! A keď to je naozaj Siťar, to tak neviem. Zapali hlavne nielen vo finále, ale v jedných zápasoch, ale úžasný druhý set vo finále rozhodol, že prvenstvo nenechali dobrému ročníku, ale zobrali si ho so sebou. Takže Siťar Díl pod vedením Ečky Gagarovej. Aby som zagratuloval víťazom, ale aj všetkým zúčastneným, aj všetkým tým, ktorí prišli podporiť dnešné podujatie. A ešte raz, jeden veľký potlesk pre týchto dvoch pánov.